Pozor, pozor, dámy a páni, kupujte, nakupujte. Objednávajte, nakupujte. Za chvíľku vám poviem čo. Ale pozor, dámy a páni, toto je náš nový revolučný výrobok. Je tak revolučný, že sa musíte na prvý pohľad naň pripraviť. No už točíme? A sme späť, dámy a páni. Pozor, predstavujem vám náš nový revolučný Wi-Fi Mop 2.0. Na krabici je napísaná 2, lebo šetríme čas našich zamestnancov a miestom na našich krabicách. Ale je to 2.0 s podporou 4G a s novým revolučným spôsobom umývania. Môžete umývať podlahy, okná, koberce, závesy, televízory a počítače. A je tu aj možnosť okamžitej synchronizácie s vašim počítačom. Ó, Drozd, je to vôbec možné? Takto ľahko a variabilne som ešte v živote neupratovala. Teraz umývam stropy, čítam si správy, hľadám si recepty na internete a to všetko vďaka Wi-Fi Mopu 2.0. Som ti za to nesmierne vďačná, Drozd. Tento výrobok mi zachránil život a ruky. Áno. Ale pozor, to nie je vôbec všetko. Ak zavoláte, ihneď dostanete zadarmo kľúč a kód na odomknutie a možnosť dať dole úžasné ultravlákno a použiť ho ako detektor na mince, kov a aj ako detektor nadávok na sestru a deti. Takže kupujte, vážení. Drozd, je to úžasné, keď mám mop odomknutý a idem na stretnutie, môžem použiť ultravlákna ako parochňu a nikto si nič nevšimne. S Wi-Fi Mopom zvládnem všetko jednou rukou. Som online na Facebooku, na YouTube, aj na Skype. A teraz vám ukážem jeho praktičnosť. Poprosím špinu. No to poprv šlapnuté. Tento mop je k dostaniu iba za lacných 245 000 eur plus DPH. A tu môžete vidieť, ako skvelo ultravlákna vsakujú ten bordel. Vidíte, ako to tam drží? Takže ľudia, kupujte, vážení. A sme v píči. Sklady sú momentálne vypredané. A nastupuje náš nový produkt Wi-Fi Mop 2.1. Toto je ten najrevolučnejší mop na svete. To pič to bylo, ale kokotina, koho toto napadlo? Ó, Drozd, je to vôbec možné? Takto ľahko. Ale
Tento výrobok mi zachránil život a ruky. Áno.